Európsky parlament schválil ešte v roku 2014 nový program Európskej únie v oblasti vzdelávania a odbornej prípravy s názvom Erasmus+. Zareagovala na ňa aj základná škola na Cádrovej ulici. Zapojila sa do projektu, kde si učitelia vymieňajú skúsenosti v oblasti prírodovedného vzdelávania, v tomto prípade fyziky. Zapájajú samozrejme aj žiakov. Do tohto projektu je zapojených vlastne 6 európskych krajín a organizujú sa v jednotlivých krajinách meetingy, kde sa vlastne vymieňajú skúsenosti hlavne medzi učiteľmi, ale samozrejme sú do projektu zapojení aj žiaci, ktorí vlastne tiež môžu vycestovať, buď môžu bývať vlastne v hoteloch, alebo aj v rodinách, a to je tiež taká pridaná hodnota, že žiaci vlastne získavajú nové skúsenosti jednak v tom vzdelávaní a takisto aj v jazyku. Do projektu sa okrem Slovenska zapojilo aj Maďarsko, Rumunsko, Poľsko, Turecko a Taliansko. Celý týždeň od pondelka až do piatka sú tu všetky tieto krajiny, plus ešte z maďarskej krajiny a z poľskej krajiny sú zapojené aj deti. Vlastne bývajú v hosťovských rodinách. Takže máme tu dnes rušno aj celý týždeň, tu máme kopec zahraničných návštev. Výučba fyziky prebiehala aj tu v rámci klasických hodín, alebo to bolo v externom prostredí vlastne návštevou zaujímavých miest? Áno, mali sme nejaké experimenty, napríklad maďarskí partneri si pripravili spolu s deťmi experimenty, to sme mali v škole, kde sa zapojili aj naše deti, ale mali sme aj externé. Žiaci mali možnosť navštíviť aj rôzne múzea alebo vedecké centra, napríklad matematicko-fyzikálnu fakultu, kde mohli sledovať pokusy, takisto vedecké centrum Aurelium, takisto Technické múzeum vo Viedni, čiže myslím si, že je to pre nich veľmi zaujímavé, ale verím, že vám to povedia aj sami. Veľmi sa mi páči tento týždeň a hlavne sa mi páčil výlet do Viedne a ubytovanie o zahraničných hostí. Komunikoval som s nimi v angličtine, aj keď niekedy neboli až taký schopný v angličtine a hovorili mi po poľsky, ale rozumel som im. Tento týždeň bol veľmi zaujímavý aj z hľadiska toho, že sme sa naučili nové veci vo fyzike. Dozvedeli sme sa nejaké nové poznatky a tak. A ďalej bolo veľmi zaujímavé to, že sme komunikovali v angličtine a snažili sme sa dorozumieť so žiakmi z iných krajín. Ja mám u seba ubytovaného Poliaka napríklad a je veľmi zaujímavé to dorozumievanie sa a spoznávanie ich kultúry. Kids into the learning. Then, place the glass upside down over the room. As the match frame uses all the oxygen in the glass, it creates a vacuum which sucks in the water where the glass meets the plate. Dosť rozmýšľam nad tým, že v budúcnosti sa budem venovať nejakým tým pokusom alebo takto projektom o fyzike alebo tak. Takže dosť ma to zaujíma a možno aj natoľko, aby som to študovala ďalej a rozvíjala sa v tom. It's great here. It's my first time in Bratislava. Je tu úžasne. V Bratislave som poprvý raz. Mesto je pekné, ľudia priateľskí. Pani riaditeľka a učiteľky základnej školy sú k nám milé a cítime sa tu ako doma. Aj deti sú milé a veľmi snaživé. Slovensko a Poľsko sú veľmi podobné krajiny. My aj naše deti sme tu nabrali množstvo inšpirácie. Toto stretnutie je veľmi dobre zorganizované a vážime si vašu pohostinnosť. Je tu veľmi dobrý tím. Pracujeme tvrdo a s entuziazmom. Stretli sme sa tu druhý raz a navzájom sa máme všetci veľmi radi. Výmenné stretnutia pokračujú ďalej. Teraz najbližšia mobility, tak sa volá vlastne ten výmenný pobyt, bude v Maďarsku a potom to bude nasledovať v Rumunsku. Čiže v máji už my pôjdeme do Maďarska. Základná škola na Cádrovej sa zapája do viacerých medzinárodných projektov na podporu jazyka a spoznávania iných národností. Napríklad nedávno tam anglický jazyk vyučovali 4 zahraniční lektori. V podobnom duchu chcú pokračovať aj naďalej. Silvia Šeptáková, Televízia Bratislava.